Dobrý večer, priatelia. Dúfam, že ste si všetci objednali nejaké dobré studené drinky. Ja sa vám na začiatok predstavím, volám sa Rasťo Rehák a nebudem robiť reklamu firme Mimacom, ale mám ju na tričku. A o čom budem rozprávať? Budem rozprávať o Elastic Stretchi a pretože mám veľmi málo času, tak urobím to iba dva krátke toľky. Prvý bude o tom, ako bol u nás Filip Krén, priamo developer Elastiku. Bol u nás na kružku, ktorý sa volá No Bullshit Just Technology a sú to takéto podobné stretnutie, ak tu v Nervoze, len je to u nás na sedačke. A preto vás pozývam, príďte aj na budúce. A druhý talk bude o mojej stránke s malovanými krížovkami, kde som použil najprv Solar a potom Elastic a skúsim to aspoň trošičku porovnať, ukázať tam, prečo som išiel do Elastiku miesto Solaru. A skúsim to používať. Dobre, takže Filip Krén bol u nás 31. mája, to je celkom nedávno, a ukazoval nám Elastic 5, ako sa pripravuje, ktorý ešte nie je hotový. No a v prvom rade mali by sme si zhrnúť, čo je to ten Elasticsearch. Okolo roku 2004 Shay Bannon, programátor, odišiel so svojou manželkou do Anglicka a bol tam tak trochu nezamestnaný, našiel hneď job. A jeho manželka bola výborná kuchárka. No a pretože sa nudil, tak si povedal, že jej naprogramujem nejaký program na robenie receptov. To snáď robil každý z nás, keď bol malý. No a on potreboval vyhľadávač na recepty, nejaké fulltextové vyhľadávanie, chytil Lucene, to tiež robil každý z nás, keď bol malý. Lucene knižnička, urobme si nad tým niečo. Tak urobil program, ktorý sa volal Kompas. Urobil jednotku, urobil dvojku, tá bola tiež na milú ketvež. Ale už vedel, ako sa robia vyhľadávacie nástroje, vyhľadávacie programy. Tak trojka Kompas bol zrazu Elasticsearch od základu prerobený a bol to produkt, ktorý sa už dal normálne uvoľniť na trh ako open sourceový produkt, ale bola to pekná, ucelená, funkčná vec. Keď si predstavíte Elasticsearch, tak je to vlastne ten samotný Lucene a nad tým nejaká nadstavba, ktorá nám umožňuje ho manažovať, pridáva mu REST rozhranie a pridáva mu nejaké to jednoduché klastrovanie, konfiguráciu a podobne. Ja keď som si nasadzoval minule Elastic na svoje servere, tak som napísal akurát sysadminovi, nech mi to tam urobí štandardnú FM inštaláciu, prepísal som dva riadky v troch konfigurákoch na troch mašinách a zrazu to všetko chodilo. Samozrejme, aby to chodilo rýchlo a výkonne a tak ďalej, bolo by treba to konfigurovať viac, ale je to tak jednoduché, že to aj si zadmíni zvládne. Není to náhodou Paolo Guláš. Kto? To je si zadmíni. A vieš napísať apt get install Elastic. Viem aj spojiť CZ Elastic. No vidíš. No. A nielen, že je to také jednoduché, ale je to aj také výkonné, tak to používajú chlapci od... Jak sa volá tá stonožka? GitHub, áno. GitHub aj súčasný hlavný programátorský nástroj Stack Overflow, keď tam niečo hľadáte, tak to ide cez Elastic a takisto aj Wikipedia ide cez Elastic. No a samotný Elasticsearch je len vyhľadávací nástroj. Je to zhruba to isté ako Solar, jak poznáte Solar, alebo ešte ďalších 5 iných produktov. Ale oni počase nabrali na seba ďalšie nástroje rozšírenia, kúpili Logstash a kúpili Kibana. Kibana je to, cez čo sa kúkáme na Elasticsearch a Logstash je zase viac menej samostatný nástroj na zber a spracovanie údajov hlavne z logovacích súborov, ale on zvláda 1,5 milióna iných, ako napríklad syslog, stdinfile, tcp, ja to tam mám napísané, Kafka, Redis, Twitter, Meetup, GitHub, je toho tak veľa, že to neviem ani nastaviť. No a teraz máme pohromade tri parádne nástroje, ktoré spolu fungujú a ideme ich predávať dohromady a ten názov
keďže je to Elastic Logstash a Kibana, tak je to Elk. Som sa kúkal, že prečo Elk, prečo nie Deer, keď tam má fotku jelenia. Elk je druh jelenia. Nájdete si na Wikipédii. Tak celý ten produkt sa volal Elk Stack. No a on je taký úplne fasácky, že sa rozhodli aj v CERNE ho používať. V CERNE to poznáte, tam majú tisíce strojov, čo počítajú tie rozpady častíc na veľkom hadronovom kolajderi, či zrážači, či jak sa to volá. No a tieto tisíce serverov treba monitorovať, tak tam práve sedí ten Logstash, zbiera logy a v podstate stráži to celé dohromady, či nejaký server náhodou nejde zdochnúť a podobne. Goldman Sachs, či ak sa volajú. Tak. To je nejaká konzultantská, či právnická, či aká to firma. Auditori, niečo také, účtovníci. To je tá istá taká. Áno. A oni v podstate mali problém v tom, že pod chvíľou ich niekto zažaloval, keď im tam niekto čakroval, ako napríklad minule v Tatrabanke sa niekto kúkal na účty, kam sa nemal. A aj u tohto Goldmana sa niekto kúkal na účty, kam sa nemal. Tak zase potrebovali nástroj, ktorý by sledoval všetky takéto aktivity a včas ich upozornil na to, že sa niečo také nekalé deje. A preto tam nasadili Elk Stack. No a Salesforce, to je zase CRM-ko, veľké, hostované, cloudové a tak ďalej, tak všetci tí zákazníci u všetkých zákazníkov sú na Elasticsearch a funguje. No, počasie prišli na to, že ten Logstash, tam máte nálepku, kto nemá nálepku pri tom stole, nájde nálepku aj Logstashu, to je to polienko. On je síce pasa, on kedysi bol dokonca aj napísaný v Ruby, potom ho prepísali do JRuby a potom tam pridali spústu funkcionality, dokáže toho strašne veľa, ale tým, že toho robí strašne veľa, ešte to robí na Java Virtual Machine, tak už je to teda riadne poleno, tak sa začali kúkať po tom, že ako odľahčiť Logstash a urobiť niečo menšie, čo by zberalo tie logy a posielalo ich do Elasticsearchu, a to je táto grybička, ktorá sa volá Beat, alebo Beats, tých bitov je viacej. Takže už máme štvrtý produkt dohromady a bolo by na čím ho nejak nazvať. Mohol by to byť nejaký Elk Bee, akože ten jelenia včela. Skúšali aj logo, ako by mohlo vyzerať takto nejako. A to sa ukázalo, že to zrovna nie je celkom to marketingové ťahadlo. Ono by sa to kľudne mohlo volať Elastic Stack. Ako sada kôpka elastických nástrojov, kde na spodku máme teda Logstash a Beats, ktoré slúžia na zber a spracovanie údajov, pričom Beats je to ľahké, jednoduché, rýchle, ktoré moc nezavadzia, mám to na veľa serveroch. Logstash je to veľké, tučné, výkonné, ktoré dokáže 1,5 milióna vecí. Na to mám Elasticsearch, ktorý vie indexovať a vyhľadávať. A nad tým mám Kibanu, ktorá mi to všetko zobrazuje. Ja sa trošku zastavím pri tých bitoch, pretože tie sú také nové. Základom celej tej platformy Beats je LibBeat, čo je C-čková knižnica, ktorú si v podstate aj vy môžete stiahnuť, aby vy si môžete urobiť svoje vlastné beaty, ktoré odniekadiaľ zbierajú nejaké dáta a posielajú ich či už do Logstashu, kde sa ďalej tie dáta obohatia. Napríklad mám IPčky, potrebujú robiť GeoIP, zistiť, odkiaľ pochádza tá IPčka. Alebo keby som mal zbierky Slovenského národného múzea, tak pôjdem do nejakých tezárov a vyhľadám si miesta a vyhľadám si autorov a podobne a obohatím tie dáta na základe nejakých údajov. Alebo posielam cez ten LibBeat priamo do Elasticsearchu surové dáta a ďalej s nimi pracujem. Tie existujúce beaty, ktoré tam sú,
je FileBeat. Ten si kľudne môžete predstaviť ako tail. Tail na súbore sleduje koniec súboru, ak tam niečo pribudne, identifikuje, čo z toho je ten jeden záznam, rozkuskuje si na malé kusky a pošlo ako dokument do searchu, do indexa. Nad tým ďalej, nad tým vedľa toho je ďalší top beat. Zase poznáme top príkaz, ktorý nám dáva informácie o procesoch, o pamäti, o všetkom. Jednoducho, každú chvíľku si pustíme top, všetky tie informácie chytíme, zošmodrkáme do jednoho dokumentu a hodíme ho do Elasticu. Potom neskôr s nimi môžeme pracovať. Máme celú časovú radu všetkých topov, vieme, kedy, ktorý proces, jak bežal, koľko žral pamäti, koľko žral procesora a dajú sa na základe toho robiť dobré predikcie. No a úplne ten najtučnejší je packet bit, ktorý zase funguje skoro takisto ako Wireshark. To znamená, že sleduje sieťovú komunikáciu, tie pakety, ktorým rozumie, napríklad TCP pakety, HTTP pakety, FTP pakety, SMTP, všetky také tie štandardné veci, ktoré majú známe protokoly a developeri napísali na ne nejaké analyzéry, tie pakety si prečíta a zase každý jeden ten request pošle do logu. Takže napríklad, keď máme nejakú hustejšiu HTTP komunikáciu, napríklad celú jednu session, alebo pri načítavaní stránky viacero requestov za sebou, tak on nám ich potom vie pekne dať dohromady a vieme ich pozerať ako celok. Samozrejme, Wireshark robí toto isté, ale Wireshark to robí na jednom počítači. Beaty to dokáže robiť na celej sade počítačov, hostov a zbierať to dohromady do jedného logstashu, ktorý ďalej vieme pozerať a analyzovať tie dáta a niečo pekné s tými robiť. Á, výborne. A teraz prichádzame k Enterprise verzii, alebo respektíve tá zásadná otázka, kde sú tu peniaze? Elastic samotný je open source. Keď zoberieme Logstash, Beats, Elasticsearch, Kibanu, to všetko sú open source a zadarmo veci. Takže tam peniaze nehľadáme. Peniaze sú v subscriptione, máme podporu a v rámci podpory máme ešte aj XPEC, ktorý pozostáva zo security. Pozor, ja si zoberiem prílep, lebo tu mám poznámku. Jasne, security, shield tu mám napísané. V súčasnej verzii Elasticu je nástroj, ktorý sa volá shield. V novej verzii už sa to bude volať security. A to už by povedal shield. Ostatne všetky tie názvy, Kibana a tak ďalej, pokiaľ sa nemýlim, to sú názvy z anime postavy. Či tak nejak to je. No a už tomu dávajú aj normálne názvy. Takže alerting, ktorý sedí a čaká na nejaké udalosti a keď sa niečo nastane, tak zakričí halo, niečo sa deje, sa predtým volal Watchies a to, čo sa predtým volalo Marvel, tak teraz sa volá monitoring. Takže nejaká konkurencia na BIOSu alebo podobne. No a posledný tam máme graf, to je zase taký tučnejší komponent, ktorý vám bohužiaľ dneska už neukážem. Graf v podstate robí to, že sa snaží nachádzať podobné dokumenty na základe vyhľadávania. Poviem príklad, máme databázu ľudí, ktorí počúvajú nejakú hudbu, zadám tam slovíčko Mozart, tak on vyhľadá všetkých ľudí, čo počúvajú Mozarta a potom sa pozrie, že čo ešte tí ľudia počúvajú okrem Mozarta. Na základe toho vie povedať, aká je súvislosť medzi Mozartom a ostatnými skladateľmi, že ktorí skladatelia, ktorá hudba sa najviac podobá na Mozarta. Samozrejme, nájde tam, že tí ľudia počúvajú aj Beatles, ale to snáď počúva každý, tak pri tom vyhľadávaní tom má menší ranking, takže skutočne skôr mi nájde skladateľov klasickej hudby ako bežné veci, ktoré sa počúvajú úplne všade. A vykresluje mi to vo forme grafu, nakreslí mi čárky medzi tým Mozartom a tými ďalšími skladateľmi, ktoré nájde v databáze. No. Ako bude vyzerať budúcnosť?
budúcnosť bude vyzerať zjednotenie. Všetky tie produkty, o ktorých som hovoril, doteraz boli v rôznych verziách, bol tom bordel. Dokonca ešte aj Filip sa priznal, že aj oni to majú už matelka, že ktoré číslo kybany s ktorým číslom elastiku funguje dohromady. Lebo Serge je teraz 2-3, kybana je 4-5, Logstash ani neviem, koľkávka je, a Beats bude niečo okolo 1 aj ďačo. Ale od budúceho týždňa, mesiaca, alebo už odteraz, je verzia Elastic Stack 5.0 Alpha 3 a všetky produkty v Elastic Stacku majú verziu 5.0 Alpha 3. Čo je obrovská výhoda, pretože nemusíme špekulovať nad tým, čo s čím ladí, jednoducho chytíme všetko v aktuálnej verzii s rovnakým číslom. Prečo začali od 5-ky? No lebo tá kybana má 4-5-ku, tak najbližšia celá verzia od najvyššej verzie je 5-ka. Druhá novinka, ktorú zaviedli, je Ingest Mode. Súvisí to presne s tým Logstashom a Beatmi, jak sa odčlením dohromady. Už nebudem nič, nemusím inštalovať Logstash na každý z tých hostov, ktorý chcem sledovať, ale stačí, keď nainštalujem Ingest Node spolu s potrebnými bitmi a je to oveľa menšia vec, oveľa menej zavadzia, zberá mi potrebné údaje a posiela ich do NSA alebo kam potrebujem. No a ďalšia novinka, taká zaujímavá, je Cloud Enterprise, ktorý síce je Enterprise, ale v skutočnosti to nie je Cloud. No. Elastic ponúka aj cloudovú službu, to znamená, že u neho doma môžete si bežať svoje srdce a svoje elastické riešenia, ale niektorí zákazníci sú takí hákliví, že oni by to neradi dávali niekde do cloudu k niekomu cudziemu, ale zase sami si to nechcú inštalovať, nechcú sa o to starať, tak Elastic ponúka službu, že u vás na vašom hardveri my vám budeme bežať všetky produkty Elastiku a starať sa o nich. A toto oni volajú Cloud Enterprise. Zatiaľ teda majú len jedného zákazníka takéhoto, je to pilot, uvidíme, ako sa to ujme, ale myslím si, že banky a niektoré governmenty, ktoré sú haklivé a nemajú radi cloudy v Amazone alebo v Google a v Americku, tak toto ocenia. No, a potom tu mám live demo. Stíhame, kto je to, čo to organizuje? Stíhame. Stíhame? A víš, hovoril som rýchlo a žiadne blbosti, že? Nezdržoval som. Teraz som hodinu stlačil do tých 12 minút, 14. Ja aj predtým tam bolo 5, takže 19 minút. Nedám vám malované krížovky, to potom ešte individuálne. Toto tutok je naša kybana. Ideme si to rýchle preklikať jedno za druhým, čo tu vidíme. Prvá záložka Discover, to je klasická kybana, kde si môžem prechádzať svojimi dátami. Mám tu momentálne nainštalované 3 indexy a všetko sú to bity. Packet bit, to je presne ten, ktorý počúva na našom, na našej sieťovej karte či sieťovom rozhraní a analyzuje hlavičku a zapisuje to do logu. Nemám tam celé dáta, fakt tam mám len tie údaje, ktoré vyčítal z hlavičky. Kurník šopa, mám tu source IP, mal by som tu mať aj protokol, vidíte protokol? Skúsim sem napísať, že idem hľadať slovíčko HTTP. A výborne. Vidíte, že väčšina tých postov, tá väčšina tej HTTP komunikácie sú posty na Elasticsearch, lebo je to práve tá kybana, ktorá si vyrába tie záznamy. No. A HTTP
má vytiahnuté niektoré hlbšie informácie. Takže viem si presne vyhľadať každý jeden request a pozrieť sa do detailov, čo robil. A dokonca, keď tu nakliknem na nejaký ten, na nejakú tú hodnotu, tak viem ďalej filtrovať podľa tej hodnoty. Jednoduché, z ruky do huby idem a mám. Druhá záložka sú grafy, vizualizácia. A jednak ja si môžem sám začať tu naklikať, že idem si zobraziť koláčový graf z nejakého file logu a podobne, alebo z toho top beatu. Alebo tu mám predpripravené grafy. Tento CPU usage, to je niečo, čo určite poznáte. Kliknem na to, vidím a mám tu graf hotový, predpripravený z tých dát, ktoré mi pomocou TopBeatu nazbieral a nastrkal do indexu TopBeat. On sa potom ďalej člení podľa dátumov, nemám to všetko v jednom indexe, ale každý deň mám iný index. Parádny graf taký, že tomu aj sysadmin rozumie. Prepáčam. Ja si veľmi vážim sysadminovať, ďakujem za všetku tú robotu, lebo ja som len prostý programátor. A ďalšia záložka je dashboard, kde si vlastne môžem vyklikať z tých existujúcich grafov. No haló. Tu ich mám. Mám ich tu niekoľko, ale sú prázdne. V podstate si na desktop naťahám jednotlivé grafy, vyskladám si ich, aby som to mal celé na skrine a fičím a vidím, čo sa mi zo systémami deje. Tu si predstavte, že mám tie tisícky serverov v CERNE a skáču mi tam grafy a keď nájdu nejakú časticu, tak to všade mi vyskočia píky, že sa niečo deje a musím upratovať. No, to je nuda, ale teraz vám ukážem jednu parádnu vec, ktorá sa volá Timelion. Timelion je také zviera, ktoré sleduje časové závislosti a robí z nich grafy. Ja si tie grafy môžem rôzne vyskladať a potom vidím medzi nimi všelijaké čo závislosti zase. Naskladám si dva grafy na sebe a potom vidím, že čo ja viem, majstrovstva sveta vo futbale zvýšili spotrebu piva v Nemecku. Alebo spotreba piva mení hodnotu akcií pivovarov. To bol ten príklad. Keď to budete skúšať, preklikajte si tento tutoriál. Tu máte pár pekných príkladov, ako sa tu píšu tie funkcie grafové. No, tu už je také napríklad pekné, viem, že tu keď si do tej funkcie napíšem, že color blue, tak to bude modré. Neviem jednou rukou písať. Je to modré? Je to modré. Je to zrazu modré. Môžem si tam dať dva grafy, poviem, že sú čiarové, stĺpcové, aké len chcem. A všetko pomocou takýchto pekných funkcií vyskladám. No a keď budem mať jeden graf, druhý graf a podobne, tiež si ich môžem dávať na dashboard a sledovať, čo sa vo svete deje. Podotýkam, tu dole si všimnite, je tam na, aha, vy tam prd vidíte, tam na tej obrazovke vidíte, že je tam napísané research. Takže skutočne toto je iba taká skúšobná verzia, je to novinka a ešte to poriadne nefunguje, ale majú to tam a pracujú na tom a zatiaľ to vyzerá cool. Mne sa to teda páči. A posledná vec, ktorá je na čím, aby som vám ukázal, je stará dobrá konzola, ktorá sa predtým volala Sense ako plugin do Kibany. Teraz tu mám konzolu, kde priamo si môžem písať do... V podstate to, čo by som inak písal do CURL, všetky tie parametre, tak tu na to mám pekne graficky, dokonca mi to tam aj same doplňa. Ja si to odhovorím ešte ten starý Sense, kde mám tie
malované krížovky, lebo tam mám aj nejaké dáta, také, že ich tam mám veľa. A tu na vidíte, že idem písať nové query. Držíš mi mikrofon, prosím ťa. Skúsim kričať, lebo ja neviem písať s jednou rukou, ani teraz neviem dokiaľu, kde mám klávesnicu. Takže tu na do toho mask dám ďalšiu sekciu a idem písať, čo tam napíšem. Ja tam dám si anglickú klávesnicu. Ja? Dobre, tak takto. A čo chcem vyhľadávať, chcem dať, že term, a vidíte, hneď mi ponúka term alebo terms, a keď mám term, tak hľadám nad nejakým konkrétnym fieldom. Tu na vpravo si len tak klikne, že aha, tu nám mám, že colors, počet farieb, to viem, že tam taký je, tak si dám sem colors a dokonca mi tam aj ponúka hodnoty, čo vyzerajú colors. A chcem len také, čo majú tých colors 2. Aha, takže to bola predsa slovenská klávesnica. A teraz, keď dám play, tak mi to prebehne znova a vidíte, za 758 milisekúnd mi našiel 1875 výsledkov, ktoré spĺňajú tieto šialené podmienky. A ja teraz plynule prejdem do tej druhej časti. Chcel som rozprávať aj o malovaných krížovkách, ale to vám tu dám len tak veľmi skrátka, tie najdôležitejšie fakty. Nič. Teď, teraz som trafil, ja mám takúto Ja sa už dlhé roky hrám s takouto stránkou s malovanými krížovkami, mám ich tam strašne veľa, mám tam strašne veľa používateľov, každý mesiac asi 1 000 000 krížovek vylúštia a tie potvory najčastejšie majú také požiadavky, že daj mi zoznam všetkých krížoviek, ktoré sú takto veľké, čo je tu napísané, tam niekde bolo, že výška je od 0 do 35 a má to, nemá to trojuholníčky a pozor, a hlavne také, ktoré som ešte nikdy nevyriešil. Toto je taký typický SQL dotaz a na obyčajnej relačnej databáze na MySQL, ešte kedysi dávno, keď som mal slabé server, málo pamäti, toto trvalo hovácky dlho. Keď hovorím hovácky dlho, tak kľudne aj 5 sekúnd. Ale keď mám 2000 ľudí na stránke a všetci zároveň si urobia 5 sekundový dotaz, tak MySQL ide do kytiek, obzvlášť keď ja zároveň tam potrebujem niekde aj zapisovať a tak ďalej a furt sa to bije a podobne. Takže som urobil všetky tie klasické finty ako sharding, už na vidíte, že mám rozdelený tie tabulky na drobnejšie, nemám to všetko v jednej, aj tie krížovky sú podľa druhov roztriedené, aby som to netral vždy z tých istých dát. Na databáze nejaké klastrovanie master slave, čítam iba zo slave a podobne, ale aj takto trvá 2 sekundy. Preto index je úplne pasa. Tak ďalšia vec, ktorú som urobil, je, že som to celé strčil do Solaru. Prečo som to nestrčil rovno do Elastiku? Pretože to bolo pred rokom 2010, keď vyšiel Elastik. Jednoducho, ešte nič také nebolo. Na Solare je to úplne cool, že jednoducho každá križovka je jeden dokument so všetkými metadatami, veľmi rýchlo vyhľadávam. Bohužiaľ, jediné, čo tam neviem urobiť, je, že vyhľadaj mi tie, ktoré som ja ešte nevylúštil. Lebo to sú user data. Toto jednoducho do takéto dokumentového indexu tam nedostane. Preto bežný plebs má Solar, má to rýchle, má to jednoduché, nevie urobiť len to vyhľadávanie. Predplatitelia majú to pomalšie vyhľadávanie, kde majú všetko. A majú desktopovú verziu. No. A preto som keď som tento rok objavil, že Elastic podporuje povedzme relácie v dátach, nie sú to úplne tučné relácie, majú nejaké obmedzenia, tak som sa rozhodol toto vyskúšať na Elastiku a bol som príjemne prekvapený. Normálne by som mal relácie tak, že mám akoby 3 rôzne typy dokumentov alebo 2. Mám križovku a to, že som ju vylúštil, to sú 2 rôzne entity, medzi ktorými je relácia. Na Elastiku je to akoby parent-child relationship, kde ten child má obmedzenie. To obmedzenie spočíva v tom, že musí byť v tom istom
šarde, ako je ten parent. Takže je to také technické obmedzenie, ktoré v skutočnosti ani nevidíte. Znamená to skôr to, že keď vyhľadávam iba čisto v tých deťoch, tak je to menej výkonné. Ale nakreslil som tú druhú kocku, že je to v tom istom šarde ten detský záznam, ako by bol rozšírením toho rodičovského záznamu. A napravo vidíte ten dotaz, ako je urobený pomocou tej konštrukcie Has Child. A tamto je user ID, že má také a také číslo. Takže toto hovorí presne. Nájdi mi všetky krížovky, ktoré tento user ešte nevyriešil, pretože hore ten boolean je must not has child. Nesmie mať dieťa s entým user. Paráda, ne? A toto mi zrazu na tých istých dátach, aj bez nejakého toho môjho manuálneho šardovania krížoviek a ďalšími babraním sa s dátami, už zrazu trvá povedzme 500 milisekúnd, v najhoršom prípade 800 milisekúnd. Potom je tam kešovanie a ďalšie takéto veci. Takže zrazu som na tom oveľa, oveľa lepšie, ako som bol z databázov a podobne. Naviac je to aj takéto fulltextové vyhľadávanie, intervalové všelijaké vyhľadávanie a podobne. Skrátka všetko to, čo vie slušný indexer searcher robiť. Takže som z toho úplne happy. A minuli sa mi slajdy a ešte skúsim nakliknúť, či tu mám niekde. A takto to teraz vyzerá. Samozrejme ešte musím dotiahnuť trošku ten výzor, ale jednoducho si poviem, že chcem vidieť všetky farebné malé, tak tu na klikne a vidíte, že to sú tieto farebné malé krížovky a potom ich môžem luštiť tu bla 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 pecane. Dobre, ja vám ďakujem za pozornosť. A ak chcete nálepky, zastavte sa u mňa pri stole. Ak chcete malované krížovky luštiť, choďte na www.gridless.net. Ak sa chcete ešte niečo dozvedieť o Elastiku, alebo nebodaj o Node.js v Java, nie v Java, ale ako sa v Java programuje o Node.js, tak choďte na Facebook na stránku No Bullshit Just Technology. Ďakujem za pozornosť a dovidenia.